Po vybratí zariadenia z balenia a namontovaní antény otvoríme kryt, kde budeme musieť vložiť SD kartu, 8 1,5V batérií, alebo máme možnosť použiť tento lítiový akumulátor. Po vložení SD karty do slotu nás teraz čaká prihlásenie fotopasce do aplikácie. Po nainštalovaní aplikácie a zriadení si účtu prejdeme k samotnému kroku, kedy si prihlásime fotopascu do aplikácie. Pridáme zariadenie. Máme LM2, odsúhlasíme a teraz veľmi dôležitý krok, skenovať čiarový kód, ktorý sa nachádza vo vnútri pod baterkovým modulom. Po prihlásení fotopasce do aplikácie sa nám zobrazí: blahoželáme, vaše zariadenie je možné teraz zapnúť. Potom vložíme akumulátor do fotopasce a zapneme fotopascu. LED dioda nám ukazuje hľadanie signálu. Toto trvá cca 3 minúty. Po prvotnom prihlásení fotopasce do aplikácie môžeme vidieť na úvodnej tabuľke plán prenosu fotografií. Aktuálne máme režim zadarmo, čiže to znamená 100 fotografií mesačne. Zostáva nám 28 dní. Poďme si nastaviť fotopascu. Klikneme si na ikonku nastavenia, spravovať zariadenie. Názov zariadenia môžeme zmeniť. Ďalej, zachytenie obrazu. Doporučujem oneskorenie nechať 1 minútu alebo viac, nakoľko by fotopasca fotila v krátkom časovom horizonte, aby mohlo dôjsť k vyčerpaniu fotografií na daný mesiac. Ďalšie z nastavení je citlivosť zariadenia, PIR snímača, vysoká, stredná, nízka. Jedná sa o vzdialenosť, na akú bude fotopasca reagovať. Ďalšie z nastavení je posielanie fotografií do aplikácie. Môžeme si nastaviť každú detekciu, čiže vyhotoví fotografiu a hneď nám ju posiela do aplikácie, alebo potom presne v danú hodinu. Posledné z nastavení s názvom Generál môžeme nastaviť formát dátumu, formát času 12 alebo 24 hodinový, jednotka teploty Celsius alebo Fahrenheit. Nakoniec je typ použitej batérie. Máme na výber z 3 možností: 8x alkalická batéria, lítiová batéria interná alebo 12V externá batéria. Nesmieme zabudnúť všetky nastavenia uložiť.